Milí Žilinčania, dnes som sa prvýkrát previezol po otvorenej cyklotrase tu na Solinkách. Je to prvá etapa cyklotrasy, ktorá bude spájať toto sídlisko s centrom mesta. Mám so úprimnú radosť, som cyklista a teším sa, že spolu aj s ostatnými začneme túto cyklotrasu aktívne využívať. Dobrou správou je, že už dnes máme finančné prostriedky aj na zvyšné etapy dokončenia tejto cyklotrasy až do centra. A nielen na túto trasu, ale aj na trasy na Vlčincoch. Pripravujeme cyklotrasu HX Centrum. A samozrejme, nepozeráme sa len na cyklotrasy tu v rámci mesta, ale aj na cyklotrasy, ktoré by spojili naše mesto s okolím. Dnes sa už stavia pekná cyklotrasa, ktorá bude viesť zo Žiliny do Terchovej. A aktívne pracujeme spolu s našimi partnermi, buď na cyklotrase do Rajeckých Teplíc, na cyklotrase, ktorá bude spájať Žilinu s Kysuckým Novým Mestom, a ďalej cyklotrasami na Kysuciach. A taktiež vieme o tom, že Žilinský samosprávny kraj pripravuje veľmi atraktívne cyklotrasy, ktoré budú spájať Považie, to znamená smer Trenčín a smer Martin. Ja som presvedčený, že pokiaľ všetko pôjde dobre, pokiaľ sa nám podarí vysporiadať sa s majetkoprávnymi vzťahmi, ktoré najviac brzdia tieto projekty, tak v najbližších rokoch Žilina bude dobrým miestom na cyklistickú dopravu, na cyklistiku a takú mám z toho radosť. Budeme robiť všetko preto, aby sme ďalej pokračovali.